a pokračujeme v našich rozhovoroch v rámci štvrtkového štúdia Joj. Vítam tu dve dámy, Tereziu Pekarikovú, dobrý deň, vitajte u nás. Deň, a vašu dcerku Angelique. Angelique. Ahoj, vitajú nás. Pani Terezia, vy ste sa zo Slovenska odsťahovali, ak tomu správne rozumiem, pred 18 rokmi. Odišli ste do Holandska. O tom, čo robíte v Holandsku, sa chceme dnes s vami rozprávať. Ale predsa len, čím ste sa zaoberali pred tými 18 rokmi na Slovensku? Na Slovensku, spevom. To bola moja doména. Spev, študovala som tu. Takže celá tá formácia vlastne bola v music svete, v hudobnom svete. A keď som prišla do Holandska, tak som sa snažila samozrejme dostať sa do neho tiež. V počiatku sa mi aj darilo, robila som televízie, stala som sa holandskou Edit Piaf. Áno. To bola súťaž imitátorov. Takže dalo sa mi ešte po tých televíziách nejak sa uživiť s tým spevom v Holandsku. Neskôr toho bolo menej, tak som musela samozrejme niečo iné vymyslieť. A keďže som mala veľmi blízko k umeniu, ako každý z našej branže, tak som v podstate z obdivu začala sa zaujímať o sklo, o tvorbu skla. Chodila som do sklární, kde som dostala distribúciu. Zastupovala som Bohemiu Art Glass na celý Benelux 10 rokov. To je vsetínska fabrika, ktorá bohužiaľ už dneska neexistuje. Kde som sa stretávala s najväčšími českými hviezdami dizajnu zo skla. A fascinovala ma to natoľko, že som odrazu začala tvoriť sama. Ani som netušila, čo vo mne je. Začalo sa to spájať. Predávať som sa v začiatku neodvážila, pretože som mala pocit, že to patrí niekomu inému, ale keďže som študovala obchodnú business school, ja neviem, ako som to brala, obchodnú, hej. To ste študovali už tam? A v Holandsku, hej, 4 roky. Večerne som to robila popri deťoch. Mám ešte staršiu jednu. Tak som si trúfla aj ísť k tomu, že som založila svoju vlastnú firmu a predávala som to, čo som stvorila. A darilo sa mi, myslím, že sa mi darí do dne. To je zaujímavé, že vlastne tento nápad, ktorý vám v podstate ovplyvnil už celý život a posunul vás niekde do úplne iných sfér, ste dostali až v tom Holandsku. Až v tom Holandsku som zistila, čo vo mne je. Z núdze. Nie je vám tak trošičku ľúto za Slovenskom, alebo už ste viac Holandianka v súčasnosti? Nie, myslím, že Holandiankou nebudem nikdy. Formovala som sa na Slovensku, takže to ja, tá formácia ostáva navždy. Som Slovenkou, aj budem. A čo sa týka pracovnej mentality, som absolútne holandskou. Čiže ste si to príjemne rozdelili. Áno, je to príjemne. A napokon, keď sa niekto narodí na Slovensku, vždy Slovákom zostane. Aj bude. Lebo vnútri v srdiečku máme predsa len niečo, čo nás ťahá k tej krajine. My sa budeme o vašich výrobkoch zo skla a dokonca aj o tom, s akými osobnostiami ste sa stretli, rozprávať po pesničke. Chceli by sme, aby ste nám tu zaspievali. Dá sa? Môžeme vás poprosiť? Samozrejme. Tak nech sa páči, tu je mikrofón. A máte už pripraveného gitaristu. Áno, priniesla som si svojho teda doprovodného gitaristu. Hej. A chcela by som predstaviť svoju najnovšiu pieseň, ktorú aranžoval zrovna Tomáš Redej, vynikajúci gitarista, a som veľmi rada, že sa nám to podarilo. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Tak nech sa páči, poďte nám zaspievať. Ďakujem. Terezia Pekariková. Lásku si mi dám, lásku si mi vzám, ostali mi len nádeje. Vietor ako šár pohľadil mi tvár, na srdci chladné záveje. Mráz ma pálí, sny čo hriali, strácajú sa práve v diali. Mám, stále v srdci ťa mám. Kedy šepneš príď, príď a neodíď, kedy sa znova nájdeme. Nádej hľadá kút, šancu zabudnúť, na srdci chladné záveje. Mráz ma pálí, sny čo hriali, strácajú sa. Ťa mám, skúšam zabudnúť a plávať.
hľadím mi tvár, na srdci chladné záveje. Mráz ma pálí, sny čo hriali, strácajú sa práve v diali. Mám, stále v srdci ťa mám, skúšam sa Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme za pesničku. Ďakujem. Tak vás poprosíme teraz, aby ste si zasa prišli sem k nám sadnúť. Máme ešte niekoľko minút na to, aby sme sa porozprávali o hudbe. Ja sa vám chcem opýtať, držím v rukách v podstate CDčko, na ktorom sú iba dve pesničky. Aha. Máte, predpokladám, viacero pesničiek. Chystá sa to dať aj na nejaké CDčko, kde bude treba z 10-11 piesní, ako už býva zvykom pri dlho hrajúcich platniach? Áno, chystá. To sme začali pred 2 rokmi. Urobili sme aj klip v Amerike. Krstil mi to Maroš Kramár, môj veľmi dobrý priateľ. Ahoj, Maroško, robím ti reklamu. Takže bohužiaľ sa to nesplnilo, to, čo sme vtedy chystali pred 2 rokmi, pretože som mala autohaváriu, ktorá niesla aj následky, rehabilitáciu. Určitý čas som potrebovala na to, aby som sa dala do poriadku. Teraz som v poriadku, spieva mi to, takže všetky tie chruchte, jak to povieme, tie reči, ktoré vznikli, že už nikdy nebudem spievať, chcem vyvrátiť. Takže to bola nejaká vážna autohavária? Bola to vážna autohavária a ďaká všetkému, hlavne mojim filozofiám a práci, dcérám aj jednej, aj druhej. Večné potešenie. Áno, hej. Tak a cerenky budú tiež speváčky? Ja tu mám fotografiu s vašou staršou dcerou. Áno, to je Nathalie. Ešte toto ukáž, poprosím ťa. Nathalie je teraz má skúšobné v Holandsku, hej. S Nathalie sme nahrali duet Čas lásky spí, ktorú by som rada predstavila v lete, keď teda už nebudem mať skúšobné. A zaspievala si s ňou duet Matka a dcera. Takže možno sa tu ešte aj uvidíme. Ja na záver by som len snáď určite povedala ešte, čo nám viete povedať o vašom vzťahu so Sylvestrom Stallone? Môj vzťah, no ja som bola na veľtrhoch, často s mojou vlastnou firmou chodím do Ameriky. Navrhla som California Dream, kde pochádza aj tu táto váza. A stretnutie so Slyom, so Stallone, ma inšpirovalo aj k váze, ktorú som nazvala Sly, to je to California Dream. To, čo ukazuješ, je teraz Constance, uh-huh. To je úplne najnovšie. To sme robili musical Traja muškatieri, ktorý teraz od Bolan & Bolland je najnovší v Holandsku. Takže to je Constance, je tam aj D'Artagnan a Traja muškatieri. A mám čiže tu veľmi veľa obrázkov ešte v rámci tvorby. Je nám však ľúto, pretože nestihneme ich všetky poukazovať. Mne toto pripadá ako taký pohár pre víťazov. Je to skutočne veľmi nádherné. Terezia, my vám veľmi pekne ďakujeme za návštevu. Nech sa vám v Holandsku dá. Ďakujeme aj cérke, no a pozdravujeme vašu staršiu cérku. A na záver nášho rozprávania si dáme ešte váš videoklip. Bude to ktorá pesnička? Je to Som, a tak žijem, a tak dýcham, a tak som. Je to trošku o mne. Ďakujeme. Fantázia Terezia Pekáriková. Ďakujeme za návštevu. Dovidenia. Rado sa stalo. Ďakujem dovidenia. Vám. Vítor hvízda v prúti, som.
len moja duša blúdi. Veď láska spí. Rána sú náhle prázdne, pod viečkom sa skrýva, čo bolo krásne. Všetky chvíle, čo stali naraz, dotyk rúk, tvoj hlas. A týždne uplynú, aj to sa stáva. Zo spomienok dávnych nič nezostáva. A tak žijem, a tak dýcham. A tak som. Som a tvrdošine dýcham. Som daň pokora i pýcham. Som a znie to ako zlý klam. Veď v sebe stláčam. Som trom zbytočného hráča. Som aj tak sa ždím kráča. Veď láska spí. Som to slovo v sebe stláčam. Som trom zbytočného hráča.